ktoré má 260 koní, takže verím tomu, že dobre sa tu zavrtí. Verím tomu, že nebude veľa prachu, až tak rýchlo to nebude, aby kvôli bezpečnosti nám to všetko tu sedelo. Nech nedojde k nejakému zraneniu. Samozrejme kaskadéri vedia, kedy akú rýchlosť použiť, alebo respektíve akú nadobudnúť, aby mohli určitý efekt vytvoriť. A Hanzi je toho sám takým svetkom. Poprosil by som pri tom vchode, ľudí nech dávajú pozor. Ja si myslím, že je to dobré, ja ho pomaly ani nevidím, neviem na to oni. Chcem počuť hlasy, nepočujem hlasy! No ale samozrejme, ešte raz si zopakujeme ten aplauz, lebo Hanzi sa diváľko určite nepočul, tak keď zastane, vystúpi, určite si ešte raz bude rád vyčutná. Stop, Hanzi, stop! OK. Takže máme to tu. Špecialista na rýchle jazdy šviky. Hanzi Tlaner! Johnny, ale trošku pomalšie, skús niečo také spraviť, aby nezabudla na tú jazdu. No, napríklad takto, vidíš, to môže byť. Že vieš teraz. Uvidíme, zase. Nech na to dievčina nezabudne. Takže nech sa páči, Johnny Tlaner, odvážna dáma, nebezpečná, takisto